then you know it's Christmas. When the snow starts to fall, then you know it's Christmas. Vyústě tu? Nie. Až na konci. Ale ešte predtým... Zvládli sme to. Zvládli sme to. Takto. To bol balvan zo srdca. Ale predtým ešte, ako sa vám rozrečníme o tom, čo také ťažké bolo, aké problémy sa nám vyskytli, povedzme si niekoľko úctihodných štatistík, ktoré sme zvládli dosiahnuť. Tak napríklad, keď si to vezmete, vydali sme 24 videí, za 24 dní. Pri mojej normálnej tvorbe, kedy som sa snažil vydávať tak jedno video do týždňa, pričom by sme stihli vlastne 4 videá za mesiac, by nám takýto objem videí stačil na pol roka, na 6 mesiacov. 24 videí som vydal za 6 mesiacov. A teraz sme to stihli za jeden necelý. A iba dvaja. Proste mali sme na to dva páry rúk, dvojo hlav, síce bez mozgov, ale dvojo. A zvládli sme to podľa mňa bravúrne, si myslím. Prekvap nás s ďalšími štatistikami. Mňa to naozaj veľmi zaujíma, akože lebo... Je to veľmi zaujímavé. Ja keď som sa kúkal na tieto štatistiky, tak som bol úprimne nadšený. Tak napríklad, kanál Exploited zaznamenal počas tohto mesiaca najviac pozretí v jeho histórii. Viac ako 7 miliónov. 7 miliónov! 7 miliónov. Je to najviac, ako som kedy mal a je to momentálne najviac na slovenskej YouTube scéne. Takže sme úplne radi, že vás to tak bavilo. Je to mega. A keď si napríklad porovnáme štatistiky videí za tento mesiac a za minulý, tak počet lajkov narastol o 50% a počet dislajkov sa znížil o 50%. To znamená, že my sme vydali oveľa, oveľa viac videí. My sme dali ľuďom oveľa, oveľa viac možností na to, aby ten dislike tam pacli. A on sa znížil o 50% proste. To je neuveriteľné. To úplne ukazuje, že vás to bavilo. My máme z toho takú radosť. To je skvelé. Dostávame sa k tomu, prečo sme to vlastne robili. Jednak to bola obrovská challenge, ktorú som chcel podstúpiť. Každý deň nepretržite pracovať na jednej veci, spraviť to od začiatku až do konca, bez prerušenia. A druhák sme chceli spraviť niečo, čo na našej československej scéne ešte nie je. A taktiež si myslím, že to sme splnili. Za mňa si dovolím povedať, že pre mňa to bol tiež challenge, pretože prvýkrát sme spolupracovali na niečom a hneď na takejto obrovskej veci, na takomto, to už bol vyslovene obrovský projekt. A zároveň sme vás chceli každý deň baviť. Každý deň, keď otvoríte kanál Exploited, tak aby ste si tam našli nové video, ktoré bude inakšie ako to predtým. A vy ste sa tam každý deň vraceli, každý deň kúkali a každý deň sa tešili na ďalšie a ďalšie video. Každý pozná určite ten pocit, keď ako malý otvára ten adventný kalendárik a teší sa z tej čokoládky, že si môže dať. A teraz vlastne tú čokoládku sme nám my vždy vytvorili a vložili sme všetky sily do toho, aby ste tú čokoládku otvorili a aby chutila čo najlepšie. A aby sa vám z nej nepokazili zuby. To je presne dentálny adventný kalendár. Myslím si, že sa vám môžeme teraz trošku posťažovať. No, napríklad tá horšia časť. Tie strasti, čo sme počas celého nášho plánu a projektu museli prekonávať, pretože boli dni, kedy sme nejedli, boli dni, kedy sme nespali, boli dni, kedy sme nejedli ani nespali. Komplikovali sa veci, ako sa mohli. Keď sa niečo nemalo podariť, tak sa to nepodarilo, ale nám sa podarilo spraviť niečo iné, čo nakoniec dopadlo ešte lepšie, takže to bolo super. Točili sme v Tatrách niekoľko dní, kedy proste sa nám non-stop vybíjali kamery, zachádzalo nám slnko, nestíhali sme, mateli sme po nociach. Potom sme sa vrátili do Bratislavy, Bača mal v byte strašnú zimu a museli sme to vyriešiť, tak sme kúpili ohrievač, už tam mal teplúčko, pár dní na to, ako už mohol slobodne pracovať, prišiel proste majiteľ bytu a povedal, že musí sa urýchlene vysťahovať, tak Bača do dvoch dní musel odísť z toho bytu,
úplne niekde inde, tam kde sme teraz. Takže sa musel Bače po pristrihaní za 2 dní odsťahovať a vlastne so všetkým sme si pomáhali, všetko sme zvládali a aj keď sme boli niekedy trošku zúfali. Boli sme dosť zúfali. A kedykoľvek sme si hovorili, že sakra to nedávame, tak stačilo sa pozrieť na komentáre pod tým videom, čo sme videli v ten deň alebo v ten deň predtým a tam bolo tak strašne veľa pozitivity a ja som mal problém tam nájsť nejaký negatívny komentár teda. Vlastne tie komentáre bol taký liek na naše zničené tela a psychické zdravie. Predstavte si, že sme toto všetko robili v čase Vianoc. Do toho všetky ostatné problémy, akože sťahovanie a takéto veci, von zháňanie darčekov a organizovanie svojho času a čas strávený s rodinou, ktorý chcete, si chcete vyhradiť. A akože nebolo to ľahké, ale bolo to skvelé. By sme o tom mohli hovoriť do noci a zas do rána, ale myslím, že to podstatné sme povedali. Ja sa musím už iba poďakovať tebe za to, že som mohol s tebou pracovať, lebo naozaj je to nečakaná spolupráca aj pre divákov. Veľa ľudí sa pýtalo, že prečo ja, a ja som sa pýtal, prečo ja. A v ústach mám už iba ďakujem, veľké ďakujem. Takže ja ti takto podám, jak na východze ruku, dal by som ti aj pol deci, ale nemám teraz. Ale jednak ďakujem tebe a jednak ďakujem aj fanúšikom, že zobrali tú našu spoluprácu veľmi pozitívne. Hej, toľko za mňa. Ja by som sa chcel rovnako poďakovať fanúšikom. A aj tebe. Bača to zvládal úplne perfektne na jednotku, všetko čo sa dalo. Bolo to radosť spolupracovať s Bačom. Akože to bolo super. Hlavne Bačova pozitivita, keď ju bolo treba. Veľká vďaka patrí aj vám. Hlavne za to, že vás to tak strašne bavilo. Hlavne za to, čo ste nám tam všetko krásne písali a komentovali a kúkali a lajkovali. To bolo super. A normálne mi je trochu ľúto, že táto séria končí, pretože to bolo skvelé. A preto treba dať tento vianočno-kalendárový fús, tento pedoknírek, ako zvyknete písať do komentárov, vyhovedá. Treba ho dať dole. Teraz prišiel ten čas. 24 dní som si ho pestoval, neholil sa, lebo nebol ani čas a nikde som sa neholil. Vianočný knír ide dole. Konečne ma nebudú obchádzať škôlky takto. Tak to možno je pozitívne ináč. Áno, to je pravda. A asi tuto k slovám je koniec a vrhnime sa na činy a do kúpeľne. Dámy a páni, do kúpeľne. Okamžite. Trošku tak uvažujem teraz nad tým, že dvaja chlapi idú do kúpeľne, že... Aj oni idú s nami, poďte. Ja aj tak poďme všetci. Poďte s nami do tej kúpeľne. Vyzerám o 10 rokov mladšie, ale som fešák. No neviem, či som nevyzeral s tými fúzmi lepšie. Dámy a páni, konečne je to dole. Konečne budem mať každú Instagramovú fotku zaspomínané tým, že pedoknírek, ohor si ti fúzi, sú dole. A s nimi aj moja dôstojnosť. Nie. A myslím si, že toto je to správne ukončenie vianočného kalendára. Fúzy prišli, fúzy odchádzajú. Vianočný kalendár a videá z neho tu zostanú pre vás navždy. Moje meno je Exploited, za kamerou je Bača. Ďakujem, že ste tu boli s nami celých 24 dní. A ako vždycky, majte sa fantasticky a prežite krásne sviatky.